Krka som poznal hneď po skončení vysokej školy, keď som sa vrátil do Banskej Bystrice z polského Krakova, kde som vyštudoval grafiku. Stretnutie s ním bolo veľmi zaujímavé, lebo už niekoľko rokov pôsobil na katedre výtvarnej výchovy Pedagogickej fakulty v Banskej Bystrici. A tým, že sme boli obidvaja grafici, tak sme si dosť rýchlo začali ani nerozumieť, skôr sme si vliezli do vlasov. My sme boli taká dvojica, ktorá sa väčšie hádala, mala medzi sebou nejaké rozpory, ale všetky tie naše spory boli na druhej strane veľmi konštruktívne a priviedli nás takým výstupom, že keď sa Stano pominul a ja som rátal tú našu spoločnú činnosť, tak som zistil, že sme spolu urobili 70 výstav. A tie výstavy boli jednak my dvaja a, alebo my dvaja a nejaký sochár, alebo my dvaja na nejakej kolektívnej výstave. Takže zahrnul som všetky výstavy, v ktorých som sa so Stanom stretol. A bolo toho neúrekom. Stano Trop vytvoral na katedre takú, predal by som, rodinnú atmosféru a v tom čase sme sa radi stretávali aj mimo pracovného času. Cez soboty, nedeli sme schodili spolu na lyže, alebo sme sa stretávali aj na iných miestach, ako len na pracovisku. A proste bol to človek, ktorý vo mnohých veciach nás dokázal inšpirovať. Bol to, predal by som, workaholic, lebo okrem toho, že robil grafické diela, grafickú prácu, bol aj veľmi dobrý pedagóg a napísal spustu vysokoškolských textov, skript a proste toho chrliu a stalo sa teda niečo také, že tie 90. roky to bol taký výbuch sopky aj v jeho grafickej tvorbe, lebo Stan sa do toho hľadal a nakoniec táto výstava je ukážkou toho, kde to skončilo. A neviem si predstaviť, kde by to mohlo byť, keby sa to posunulo ešte ďalej. To mohlo byť niečo fantastické, lebo jeho grafiky v niektorých kontextoch slovanskej grafiky nemajú obdobu. Sú úžasné, myslím, napríklad na ten cyklus, ktorý tu mám pred sebou. Týchto 5 grafík. Ja ako keby akýmsi vrcholom Stanovej tvorby, je to grafika bezčiernej a maliarsky absolútne vyladená. No, stalo sa potom to, čo sa stalo, Stano nás opustil, veľmi tragické to bolo a pre niektorých z nás to pracovisko ako si začalo strácať na príťažlivosti. Prichádzali noví ľudia, ktorí už ten záujem nemali a posledné roky, priznám sa, sa to všetko akosi menilo.